Oni mi znovu utečú mi aj s loďou. Vaša rodina je na vás určite veľmi pyšná, pán McDuck. Moja čo? Rodina. Tí, ktorých máte rád. Aby som pravdu povedal, nikdy som sa ja... Istotne máte niekoho, komu dávate svoju lásku. Koniec koncov, peniaze nie sú všetko. Som veľmi zanepráznený a viete, nemám čas na... Ak mám byť úprimný, som dosť osamelý. A keby ti bolo tých troch mamľasov... Áno, mám synovcov. Skvelí chlapci, rýchli, šikovní, celkom ako ja. Sme z jedného cesta, ak viete, čo tým myslím. Škoda, že tu nie sú, zoznámil by som vás. Strýko, drž groš, máme tvoju loď! Nakrúcaj, Joe, nakrúcaj. A čo robím? Toto je matka pokladu, strýko, drž groš. A oni ju veľmi chcú. Poďte sa schovať, ja to vybavím. Ostaneme s tebou, strýko, drž groš. Budeme bojovať spolu. Dobre, mládenci, vy tam! Tešte sa, teraz niečo zažijete! Louis, pán! Dobrú chuť! Kam zmizli, strýko, drž groš? Do nádrže s karamelom. S horúcim karamelom. Hoďme, mládenci, ostal tu ešte jeden. Nakrúcaš to, Joe. Pokúšam sa. Hej, Magda, pozri, koho tu mám. Alebo mi dáš mojich chlapov a loď, alebo... Pozri, strýko, to je Huí, chytil ho! Netreba sa vzdávať, ešte sme neskončili. Dobre, macher, urobíme obchod. Vráti ti chlapov a ty mi dáš chlapca. Tak čo na to poviete? Nepoznávam ho, celý je na veko. Mua, tebou je radosť obchodovať, drž Magda. Prepáč, strýko, drž groš. To nič, chlapčo, len sa ponáhľaj. Taká sladká odmena. Sladšie, ako si myslíte. Teraz, mládenci,